Riaditeľ národného podniku Tesla v Bratislave odovzdáva ceny zamestnancom, ktorí vynikli výbornou pracovnou morálkou. Od začiatku dvojročnice prevyšuje bratislavská Tesla plán vo výrobe rozhlasových príjimačov. A rozhlasové príjimače sú zaslúženou odmenou víťazov súťaže pracovnej morálky, v ktorej, ako vidíte, vedú ženy. V súťažiach o zlepšenie výroby uplatňujú sa podnetné návrhy zamestnancov. Čistenie odporov od oxidácie bolo veľmi zdĺhavé. Tu vidíte zlepšený spôsob tejto práce. Nitovanie súčiastok vyžadovalo 3 lisy a 3 pracovné sily. Dielovedúci predmontáže Zeman zaviedol zrýchlené nitovanie súčiastok na jedinom lisovacom zariadení. Zdĺhavé a nepraktické zasunovanie banánkov pri skúšaní rozhlasového príjimača. Zlepšený spôsob. Banánky sú trvale namontované na panely. Všetky tieto zlepšenia znamenajú najmenej 10% úsporu času. Osciloskopické meracie metódy, o ktoré sa pričinili pracovníci laboratórií, zdokonaľujú a urýchľujú ladenie rozhlasových prístrojov.